Vo vesmíre existujú stovky miliárd galaxií. V každej z nich sú stovky miliárd hviezd. A okolo mnohých z nich obiehajú planéty. Niektoré sú väčšie než Jupiter, iné horúcejšie než láva. A niektoré sa až podozrivo podobajú na našu Zem. Možno práve teraz, niekde v hlbokom vesmíre, niekto pozerá na svoju oblohu. A kladie si tú istú otázku ako my. Sme vo vesmíre sami? Exoplanéty sú planéty, ktoré obiehajú okolo cudzích hviezd, teda mimo našej slnečnej sústavy. Ešte pred pár desaťročiami sme o nich len snívali. Dnes ich poznáme už viac než 5000. Prvá exoplanéta bola potvrdená v roku 1995, obiehala okolo hviezdy podobnej nášmu Slnku. A odvtedy sa náš pohľad na vesmír navždy zmenil. Zistili sme, že planéty sú všade, sú bežné a sú neuveriteľne rozmanité. Väčšinu exoplanét nevidíme priamo. Sú príliš malé a príliš vzdialené. Vedci ich objavujú nepriamo. Keď planéta prejde popred svoju hviezdu, na chvíľu zablokuje časť jej svetla. A hviezda na okamih jemne stmavne. Tento pokles svetla prezradí, že tam niečo obieha. Inokedy sledujeme jemné kolísanie hviezdy, ktoré spôsobuje gravitácia planéty. A výnimočne sa podarí zachytiť aj priamy obraz, ako slabý bod vedľa žiariacej hviezdy. Takto dnes mapujeme cudzie svety. A niektoré z nich sú skutočne extrémne. Existujú planéty, kde prší rozstavené železo. Planéty horúce ako povrch hviezdy. Planéty zložené z horúceho skla. Planéty, ktoré obehnú svoju hviezdu za pár hodín. Sú planéty s 2 slnkami na oblohe. A iné, ktoré sa navždy skrývajú v temnote. Vesmír je plný svetov, ktoré by si ani sci-fi nedokázalo vymyslieť. Vedcov však najviac zaujímajú tzv. Superzeme. Sú väčšie než naša Zem, ale menšie než plynné obry ako Neptún. Niektoré z nich sa nachádzajú v tzv. Obývateľnej zóne, v oblasti, kde by na povrchu mohla existovať kvapalná voda. A kde je voda, tam môže byť aj život. Jednou z najznámejších je Proxima b, planéta obiehajúca okolo najbližšej hviezdy k nášmu Slnku. Ďalšou je Kepler 452b, svet prezývaný staršia sestra Zeme. A potom je tu systém Trappist, kde 7 planét obieha okolo jednej malej hviezdy. Niektoré z nich sa nachádzajú presne tam, kde by mohol existovať život. Dnes už nehľadáme len planéty, hľadáme ich atmosféry. Pomocou vesmírneho teleskopu James Webb dokážeme analyzovať zloženie vzduchu na vzdialených svetoch, hľadáme vodnú paru, kyslík, metán, oxid uhličitý, tzv. Biosignatúry, chemické stopy, ktoré by mohli naznačovať prítomnosť života. Po prvýkrát v histórii máme technológiu, ktorá nám umožňuje hľadať život mimo Zeme. Nie v sci-fi, ale v realite. Každá exoplanéta je nový svet. Každá hviezda môže mať vlastnú slnečnú sústavu. A každá galaxia miliardy ďalších. Možno je život vo vesmíre vzácny. A možno je úplne bežný. Možno sme výnimoční. A možno len jeden z mnohých. Ale jedno je isté. Vesmír je plný planét. A niekde medzi nimi možno čaká ďalšia Zem. Keď sa dnes pozeráme na nočnú oblohu, už nevidíme len hviezdy. Vidíme cudzie svety. Planéty, ktoré obiehajú okolo vzdialených slnk a možno aj miesta, kde raz nájdeme odpoveď na najväčšiu otázku ľudstva. Sme vo vesmíre sami? Cesta vesmírom objavuj s nami nekonečno.